Dobrovoľníci z občianskeho združenia Nádej venovali deťom z detských domovov koncert. Na benefícii vždy starostlivo vyberajú účinkujúcich. Našľúbme všetky detské domovy na Slovensku a sme radi, že vlastne môžeme aj detské domovy v Trenčianskom kraji ich troška podporiť a spríjemniť náladu vlastne spevom nejakými umelcami. Vystúpením potešil známy trnavský country spevák Alan Mikušek a úsmev na tvári vyčaril finalista z Československo má talent Alex Rigo. Predviedli sa aj deti z detských domovov. Zavolal som sem z Trnavského samosprávneho kraju, vlastne deti, a to je vlastne CD Detský domov Holíč, Detský domov Dunajská streda a Detský domov Trnava. Koncert mám a preto zaspávam bez teba sám. Každé ráno oči rozliepam. V momente, keď mi chalani zavolali, a to volali mi vlastne organizátori, to boli bývalí domováci, s ktorými sa poznám ešte x rokov dozadu. Aj keď sme sa x rokov dozadu nevideli, takže ja som nezaváhal. A keď môžem aspoň troška spraviť radosť tým deťom, tak veľmi rád, kedykoľvek. Deti sa na tento koncert už tešili ešte od vtedy v podstate, ak sa dozvedeli. Oni totiž to majú neskutočne radi hudbu a spoločnosť ostatných detí, takže bolo to super, že nás pozvali. Ďakujeme pekne. Ako detský domov Trnava a sa nám to veľmi páčilo, takže ďakujeme. A veľmi sa nám tu páčilo, deti sú veľmi vďačné za všetky darčeky, ktoré dostali. Ďakujeme. Po úspechu plánujú organizátori urobiť ďalší ročník vo väčšom pre deti zo všetkých detských domovov v Trnavskom samosprávnom kraji. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava.